Pome na to. Normálne, že teším sa. EA Sports. Cnke. Čaute, to je George a vitajte pri hokejovom špeciáli. Ja viem, že majstrovstvá sú v plnom prúde. Čo ste vypli pesničku? To čo je? Ja som ju počúval. To čo je? Jaký Pittsburgh Detroit Slovensko ide hrať? To som chcel. Majstrovstvá sú v plnom prúde, avšak predsa som sa rozhodol, že si zahráme tento rok NHL. Minulý rok som to nejako nestihol, ale pred dvoma rokmi som natočil hokejový špeciálik, keď tak si pozrite. No a pre tento rok som sa rozhodol, že skúsim natočiť... To strašne húči. Pre tento rok som sa rozhodol, že skúsim natočiť všetky zápasy, ktoré sme reálne hrali. Prvý zápas sme hrali z USA, takže ideme na to. Ešte predtým... Chcem skončiť, ale... Ja nechcem skončiť úplne, ja som chcel ísť do hlavného menu. Ak vás zaujíma, že prečo hráš NHL 09 10 rokov starú hru, to preto, pretože chcel som stiahnuť čo najnovšie, ale tak boli s tým akože problémy, že nenašiel som to, tak vedel som, že NHL 09 som už raz hral. Tak reku, že zahrám si 09. Hlasitosť sireny pri golu, to chcem počuť určite. Počkaj, aha, takto sa dostajem naspäť. Iné rozlíšenie tu nie je, takže nevadí, hádam. Dáme si národní a poďme na to. Slovensko a tu na hľadáme USA. Tak, hahaha, máme to krásne. Prvý zápas, ľudia. V reále sme vyhrali. Dáme si 10 minút, bude stačiť podľa mňa. Úroveň obťažnosti dáme si, že strední zase. Nebudem tu hrať najľahší úroveň, samozrejme. We're here, yeah, welcome back. V reále sme vyhrali, takže uvidíme, ako to dopadne tu. Slovakia, yes, pozrite sa. Yeah, Scott Gomez. Ty čo si, brat Selena Gomez, alebo čo? No poďme na to, musím sa to naučiť hrať. Neviem, jak sa tu, počkajte. Počkajte, pardon, zastavíme hru. Ja chcem ešte... Musíme zistiť, ľudia, ak sa to hrá, hej. Počkaj, hej. Dobre, Mesároš, aha, shiftom šprintujem, paráda. S-kom, nahrávam, či jak? Počkaj, D-čkom palím? Prečo som nahral? No však... Neviem, ak sa strieľa. V-čko, E-čko, Q-čko, Enter. No, F-ko? Aha, F-kom. Nie, F-kom je nejaká nahrávka. Aha, tuto to máme. Rýchla strela F, silná strela F. Ale držať. Dobre. Medzerník prihrávečka, to mi stačí. Žiadne vpichnutia. Ideme na to, prvé sekundy boli také, že dobre, zoznámime sa s tým, ale nie. Čo je, suchý? Nebuď suchý, buď mokrý. Ja musím mať mokré hrdlo, lebo vyschnem tu. Počkaj, aha, ide buli. Poďme, no ideme, Višňovesky, poď. Big Hat, poď, nahraj si to, Svatoš. Pum! Ty! 128 km za hodinu, toľko ani na bicykli nejdem. To musela byť strela silná. Štupel! Štuplík od Džusu! Pome! Nať! Peter, nať! Jak si pamätáte spred dvoch rokov? Psi sa bráňa útokom! Ale nie! Počka, pele, čo to tu skúšate na mňa? Čo toto je? Slovakia! To sa Slovakia číta, ty! Slovakia! No poď, nahraj! Paráda! Štumpel, poď! Skoro to bolo. Višňovecký, poď. Teda Višňovský, nie Višňovecký. Nevadí. Myslím na Višne. Počkaj, silný. Aj. Ešte sa sú krivý. Aj, budaj, pome. Šťastný, ty si šťastný. Tak za chvíľu budeš smutný, lebo budete prehrávať. Blake, ty čo si? To je taký seriál alebo hra, že Blake, nie? Čo to? Mesároš, poď, ideme. Nahraj. Jaké USA? Slovensko, kričte. Hosa! Ej, skoro. Toto nie je možné. Šatan, poď. Ej, dobre do ňo narazajú. Tak ja narážam, keď mám trošku promile v sebe. Pome, Demitra, ideme. Prihraj. Šatan! Je to tam. Gol. Ha. To bol krásny goliček. Bartečko. Ideme ďalej. Dneska vyhráme. No poď, Majesky, poď, prihraj naspak. Naspak prihraj. Čo to, kde si to dal? To čo bolo? To vylúč, jak sa volá? To čo bolo toto? Záznam, ukáž. On prihral môjmu, pozrite sa na to. Počkaj, ja to chcem vidieť.
No dobre, neviem to ukázať, ale videli ste to. Ešte raz ťa vylúčim. Tu hráš za Slovensko. Poď, bež, bež, bež. Zedník! Si, tyčenka, tyčenka. Slané tyčinky sme dali. Kurňa. Nevadí. Ešte nič nie je zahodené. Dobre, Charinko. Špiniarko. Nevadí. Mesarožko, poď. Hosinko, poď, ideme, ideme na nich. Šatane, šatane. Pej, skoro dal ďalší. Teraz tak pozerám, že mohol som dať aj na tých 5 minút ten zápas, ale... Však ako reálny zápas, čo tu budeme? Čo tu budeme hrať chvíľku? Treba aj ukázať, že my vieme hrať aj dlhšie. No, akurát, my máme takéto nešťastie, že v tretej tretine, respektíve tej poslednej tretine, zvykneme prehrať. Takže tuto to hádam platiť nebude. No, Dimitro, poď ideme. Jemine to, kde si nahral. Poď, Charinko. Poď, aha, prihraj si. Ale nie na mantinel, ty chumaj. Cole. Poď, Ej. Dobre, dobre, Suchy došiel. Hosinko, ale kurňa. Dobre, dobre, sme to vykryli. Dobre, 150 km, ty kokos. Poď, aha, kľúčkuj, kľúčkuj, krásne. Ja keď otváraš zámok, si tak toto keby nechytil, tak akože... To by bola hamba. Gaborik, poď! Ty kokos, tak toto bola šanca válka. Veľká. Zasek tam kriča USA. Vy ste normálni? Však ste na Slovensku. Tu sa kričí Slovensko. To kto? Nikto neprišiel. Nikto neprišiel normálne na zápas. Má, majesky krásne vychytal. Poď, rádio, poď. Nalaď mi nejakú stanicu dobrú. Višňovský, ale Kriste, pane. Zedník, pf, dobre, dobre, dobrý faul. Trošku faulovať musíme. Musíme hrať nepeknú hru. Nepeknú hru musíme hrať. Majesky parádne vychytal. Poď. To čo si spravil? Čo tam chceš zabiť toho rozhodcu? Budaj. Daj to Jurčine. To čo si spravil? Kde ideš z tej brány? Počkaj, počkaj, počkaj. Toto musíme premyslať. Prihraj. Ale nie hen tam. Aha, rádio, rádio, poď. Kurra. Svrbí ma hrdielko. Tak toto. Ale nie. Ale nie toto. Toto nie je dobre. Toto nie je dobre. Zadete ešte dlho. Vy zmije. Ty ale počkaj, bijú ma. Nejako ma bijú. Dobre, ešte že sme tam boli dvaja. Pome, prihraj dozadu Suchému. Nejaké suši, suči, či čo si povedal. To je Suchý. Poď. Ty vole. Tak. Druhý, či druhý. To čo sú za mená? Aha, Hanzuško, poď. Kristušát. Toto je napínavo. A zase, ja vybehnem na tú tribúnu. Žiadne USA. No. Štuplík, poď. Poď, aha, Svatoš. Ej, presilovku musíme využiť. Nevyužili sme presilovku, špiny, majesky. Čo tam pobehuješ? Jak taký psíček po parku. Ale Kris... A takto, ej, tak toto nie je možné. Tak toto nie je možné, ľudia. Prihorieva nám. Prihorieva nám normálne. Neviem, koľko sme vyhrali reálne. To neexistuje, aby som v hre prehral. Keď sme mi vyhrali. Poď, aha, Dimitra! Tak toto bola šanca! Toto bola šanca šanci! Do paprča, alebo do nôžky mu to trafilo. Není možné. Hanzuš Suchy! Ale šet... Poď, poď! Ajajajajajaj! To je skript! Poď, hej, kľudni hormóny tam. Charinko, poď, ukážaj mi, nejak sa hrá hokej. Tak, to čo si vystrelil? To čo si vystrelil? Však ja som tu... Dobre, že nezlomil to F-ko na klavesnici. Nie je možné. Višňovský, poď, ty... Toto nie, toto... Ej, budinko, dobre, dobre, fuch. Fuch. Aha, organik. Pome. Gaboričko, poď. Hosa, pal. To Jessis, aha, dobrá prihrávka. Tak toto. Toto bolo ako dosť dobre. No, Jurčinko, dobre. Hosinko, poď, ideme. Prihraj si, nice. Prihraj. A Hanzuš. Je to tam. Gól. Tam máte, toto bolo. Mua, jak také ratatuj. Papaničko, mua. Takto sa to má hrať, 2-2. Ešte v prvej tretine, to čo mi tu hráte, bacha? Tu sa má hrať poriadny rok.
Ty tak toto. Toto mi je hovor. Rafalsky. Ten sa nasral. Ten už ide strieľať. Ej, tyčenka, tyčenka. Ja mám chuť na slané tyčinky, ale zase USA. Tak ja budem kričať Slovensko, hej. Slovensko. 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 Yo, yo, yo. Aha, aha, jak tam nabehol na lat, ten môj. Dobre, poďme. Višňovský. Ty čo si oddychoval, čo si tam skočil na lat? Pal! Ej, štipel, štupel. No, kde je tá lopta? Či čo to je puk? No, ej, do hokejočky. No, to je ksicht. Radšej si ho zakry, áno, tak, správne. Poď, si, partečko, partečko, jedinečná šanca. Jedinečná šanca, tak toto dosral. Moje nervy. Ale Kristuša, čak to zobev. Počkaj, ideme upraviť radu. No poďme na to. Čo mám robiť? Ja chcem vymeniť hráčov, hej, nech si oddychnú. Štatistické, nie. Odvolať brankáre, no to ani náhodou. Tak nemôžem, no. Musíme hrať. Smola hráči, ja som vám chcel dopriať. Bohužiaľ. Dobre, budeme si tu pinkať. Bartečko, poď. Prihraj. Tak zedník, tak toto si nedal, to mi ani nehovor. Poď, ci, jak vypálev. Počúvaj ma, ja som takto slivovicu nevypálev, ako ty si puk vypálev, poď. Ale Rafalsky, Rafaelo, karamelové, či čo to je, kokosové. Gaborik, poď, ale no, čo mi to berieš? To je moje. Ja som tu na Slovensku, ja som tu doma. No, čo si myslíš, Hosa? Ej, poď, ale... Ejmo, ale jak sa tam otočil, takú piruetku dal. Majesky, poď. Prečo mi neprihrávaš? Povedz mi, stlačam tu medzerník. Aha, Peter Naď sa tam flámuje si tam. Majesky, dobre. Naď, poď, ideme. Profesor Indigo, pome. Ale choďte do ríti vy, fanušikovia. Pome, ešte 50 sekúnd, to uhráme toto. Traukčuk. Jurčina, vol, ako to tam zahraj. Zahraj, nahraj, prihraj, dobre, Šatanko, poď. Šatanko, ty hráš dobrý hokejčok. Zaštupuj ten hokej po ráne, no tak to si dosral toto. Na plné čáre. Uhni rozhodca, lebo ti hokejkou vyrazím zub. No, zubar je drahý dnes. To čo je? Jaj, koniec, už som sa mykol, že reku koniec. Že gol. Nadých, výdych, ideme ďalej. Tu sa neoddychuje, tu sa hrá. Oddychovať môžete na hoteli. Pome. Hop. Cihaj, jak to ide? Aha, hej. Ja som sa ani nezobudil poriadne. Poď, Housa, prihraj, Housa. Šatanko, krivý si jak soplík. Poď, ale to kde si ja som prihral. Však oni si robia, čo chcú. Takto sme sa nedohodli. Toto teda nie. To za tie hamburgery sa vám tak nedarí. Tamto žerete furt. Teraz ledva bežíte po tom mlade. Hop, ej, no však džukni si do neho. Krivý je, pozri, aký je krivý. Haha. Ale. Toto nie je možné. Poď, ale Hanzuš. No, toto si nechal. USA, poď, prihraj. Dobre, Gaborko. Ej, už mám myklo. Je to satan jak baletka. Višňa, neber višne, poď. Štup, aha, vyhráme. Ho, no tak to bolo priamo do hrude. Poď! Slovakia! Ale... Čo, tak normálne zatriasla mu hlavička. Hehe, to ste nečakali toto, čo? Takýto zápasčok. Bum! Hohoho! Toto nebol faul ani náhodou, neboj sa. Počkaj, toto, čo toto? Zedník, poď! Barte, prihraj! Ty si ha... Nie im! Počúvaj ma. To kto sa mi tam smiel? Ja som počul nejaký smiech. Prihraj, dobre, Bartečko, prihraj. Bajbudaj, rádio, poď. Nalaď mi rádio, poď. Došak pal. Jemina som Dčko stláčal, ja som somár. No, ej. Dobre. Kriste, kto tam je? Nikto. Divák nebude hrať za teba. Poď, ej, Demitra, poď, prihraj. Tak toto bola akcia parádna. Dobre, Majesky sa hodil do strely, parádička, Višňa berie loptu, čiže to je púka, ideme. Šváťoš, poď! Ale Miller, Richard Miller tam hrá. Takto, takáto zrada, že Richard Miller tam v bránke. To nie je možné toto. Poď, Višňa!
ty tak... Toto bolo, toto bolo fuzáko. Majsky, poď! Ej! Čatan! To čo bolo, to mal byť gól. Ďalší zápas je s Fínskom. To ako... To už nebude len také... prechádzkovanie v rúžovej záhrade. Musíme makať. Viac jak pri týchto. Ej, aha, aha, aha. Budaj, prihraj, dobre. Nahraj si. Poď, poď, štimpel. Pš, pal. Slabúčke to bolo, slabúčke. To ani okno by si s takým kopom nevykopol. Svaťoško, poď, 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 Svaťoško. Prihraj a plal. Kurňa, zavadal tam sviňuch. Teba neučili, že keď strieľam, tak máš sa uhnúť. Handuško, prihraj. A to, ja som prihral, nie, strelil. Bum. Sushi, tej, dal by som si sushi. Ale no, ale no. Nie, nie. A dosť. A dosť. Teraz som sa napil. Teraz budú padať góly. Teraz budú padať góly. Jak niž. Ani sa nespamätáte. Rádio, poď. Rádio. Poď a strelaj. Špiňa. Špiňa. Šťastný. Dobre, Šarinko. Kde je tá... Puk. Nie lopta, puk. Nie, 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 nie. Žiadne USA. Žiadne USA. Chára. Dobre. Aha, vidíte, už menia hráčov už. Už sú unavení. Ej, tak toto nie, toto nie. Nie, nie. Hej, hej, ale kľudnite sa. Ja som povedal, budú padať góly vám, nie nám. Dobre. Tak toto bolo. Poď, Millerko. Aj. Hosa? Po, šatan. Kurník, šopa, ty vieš tak dobre páliť, ale... Musíš lepšie. Lepšie. Rozumieš lepšie. Rostom. Dobre, dobre, chála. Jemina, on nezobere puk. No mne je zle. Mne je zle. Šatan, poď, ideme. Ideme im to ukázať. Demitra, prihraj. Prihraj, čo si tam. To musíme vyhrať. Blake, to je strašne napínavý zápas toto. Čo to, čo bolo? Jaká facka? Haha. Nie. Rýchlo, hoď sa im tam. Uhni, uhni. Kokso, a hrajú, hrajú, riane. Poď, Hosa. Bohatstvo. Jemine, kto tam bol? Nikto. Čo si tam nahral? Nie, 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 nie. Na, puk sme stratili, niekoho trafilo z divákov. Prepáčte. Nahraj. Jaj, bože. Miller, nechytaj to. Ty si taká lama, prečo to nevyrazíš naspäť do hry? Len by to chytal ten brankár. Miller, zase. Zase, on si to chytí, aby bol v bezpečí, však to robí núbko. Yes! Tak toto bolo krásne. Steno Chara. Nice, pozrite sa na to. Prihrávka, strela a gól. Tak to má byť. Takto si to predstavujem. Ale predsa len pozerám, že ten zápas je až moc dlhý. Na budúce to dám asi na tých 5 minút. Alebo zvolte v ankete, ľudia. Neviem, chcete sledovať dlhšie video, dlhší zápas alebo kratší. Poď, Zedník, strelaj! Krása! Krása! Poď, Barto! Strelaj! Jemine, traja ste tam. A krivi ste jak palec. Načko, poď! Psi sa bráňa útokom! No tak sa... Svaťoš! Ale dobre, tlačíme ich, tak to má byť. Tak, vyhrávaj na tom orgániku. Mohol by sme aj Interstellar zahrať na tom orgáne, keď už hráš. Gáborko! Ale... Blake! Pff, nice! Gaborik! Yeah! Hossa, poď! Pal! Ale vidíte, ja pekne s mojim brankárom pekne prihrám do hry a hrá sa ďalej. No. Nie! Tak to, ja mám takého dobrého brankára. Všetko vychytá, všetko. To, kde si strelil? To si mohol prihrať keď už. Ale ty krivý nos. Na, dobre ľudia. Druhá tretina je za nama. Neteče sopel, ale nevadí. Stihol som vyrovnať. Tentokrát, ľudia, musíme vyhrať. Musíme vyhrať. Dneska nejdem domov bez výhry. Ale. Toto bolo ofusok. O taký chlp mačací. Nie, veľa ich tu je. Poď, preč. Preč, ideme. Nie! Dobre. Huhu, tak to si nečakal, čo? To si nečakal. Tak, toto keby bol gólik, to by som sa potešil veru. Poď!
Kriste, tak tam brána určite nie je. Poď, nať, prihraj Štumpľovi. Kde si išiel Štumpel? Zatvárať štuple si tam asi išiel. Peter, naťko, Svaťoško. Ááá, skoro. Ej, ale teraz hráme obaja fajne. Nie, nie. Nie. Máme čo robiť, aby sme potešili ľudí. Budú potom memečka o nás vychádzať. Ľudia, snažte sa. Snažte sa, tým môj. MFK už bude robiť memečka. Pomeň. Sice aj keby vyhráme, tak máme memečka, ale... nebudú také negatívne, ako keby sme prehrali. No, žiadne také. Žiadne také nebude. Bartečko, prihrávaj si. Ale nie americkým hráčom. Norme, ja sa tu bojím prihrávať. Choďte preč! Tak toto mali akú šancu. Toto mali akú... Poď! Ale... toto... Nemám slov! Ja neprehrám. Ja vyhrávam. Poď. Poďte vy hajzli. Toto už nie je sranda. Selena Gomez. Tak toto keby dáš gól, tak vypínam NHL-ku a kašlem na celý zápas. Hráme odvetu. Jemine, vy ste krivé sople. Krivé sople, šatan! Hosa, gól! Yes! Yes! Je to tam. Ešte nie je všetko stratené, ľudia. Ešte nie je všetko stratené. Ja im verím. Ja im verím do poslednej sekundy. Treba veriť. Štimpelko. Dobre, Svaťoš, neprihrávaj, Kriste, páne, keď si pred bránou. No, Tajčuk, Chančuk, Bajčuk. Pozor. Štimpel, dobre, dobre. A sme back in game, bitches. Dobre, poď. Nebuchaj, pozor. Toto není možné. Dobre. Dobre, vy ste to chceli. Pal! Idiot, on sa mi tam hodí. To sa doma na postel tak háči, nie tu. Na mestr. Takto. Choďte do faka ako s týmito útokmi vašimi, hej? Choďte do faka. Choď do prdele. Kokos, ideš? Kšakša. Kšakša, slepočky, kšakša. Uhni. No, pome. Aj mne dajte puka, ja chcem hrať. Hosa, poď, pal. Yes! Ajajajaj, tak normálne ja mám také pretlaky tuto. To je zápasík toto, jak my keď hráme. Poď, zober, však mu zober ten puk. Zoberte mu ten puk, Kriste páne, chodíte okolo neho jak také. No, mravce, okolo jedla. Demitra, pál, prosím. Jeminenko, Marienko, to bolo ofúsok. To, tam máš, pozdrav si doma Selenku. Nech nahrá nový singel. Poď, Majesky, čo je? Čo je? Jemine, tak to bola tyčka. Dobre. Dobre. Nie! Choďte už do faka. Choďte do faka. Choďte do faka. Dobre. Hosik, ale kde to tam dá? To. Jeminenko. Ešte jeden gol keby dám. Prosím. Nie. Dobre, bež. Prihraj. Naťko, Peter Naťko. Ale no. Také góly vám dám, ja sa vás nebojím, čo si myslíte? Kus. Hajzel, ja mám puk. Čo ma tam tlačíš do brány? Nikto nejde potom. Puku, čo sa obojíte, čo vás uhryzne? Jeminom prihral do brány, ja som chcel streliť. Nie je zle. Nie! Opatrne, Budajko, daj to do faka, dobre, ďakujem. Poď. Bartečko. Poď, Svaťoš! Kurňa! Jurčinka, parada! Hehehe! Radko! Bohatstvo! Ľudia, to sú pretlaky toto normálne. Poď! Koksa, ja tam prídem do tej tribúny. Oh, tak to jak mu vyrazil z ruk? To sa nehambíš? Si normálny? Fuch, dobre. My si nemôžeme dovoliť teraz žiadne minúty nazvíš. Len tak premárniť. Pozor. Lebo nám dajú ešte gól. Dobre, Zedník, poď. Radivojevič pri... To je zlý sen toto. Šako... Kriste, pane. Radko.
Skoro! Kurník, šopa antilopa. A toto nie. Toto nie. To nie je možné. Oni mi dali ďalší gól. A ešte môj to tam dotlačil na mne. To nie je toto. To nie je toto. Poď, Jurka! Ježiš, to mal byť gól. Už teraz je to v ryti. Ale ja im verím. Chlapci, ja vám verím. Ja vám verím. Dva góly ľudia, musím dať dva góličky. A bude dobre, a bude dobre. Najlepšie by bolo tri. Jaké osm? To není osm, to je fuj. Dajte mne puk, ja chcem vyhrať. Opováš, opováš. Opováš. Opováš sa, opová. Mne to vôbec nereaguje, ja nahrávam a nič. Aha, idem prihrať a on to strelí. To je v ryti. No, dobre, Zedník, prihraj, Bartečko. Bohatstvo. Gól. Poď, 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 poď. Štimpel. Prečo keď strelil, on to strelil v hlade do ryti preč? Do bránky. Do bránky. Višňa, višňa. Nie je stoľko tie višne. Ježiši. Aha, nač, poď. Psi sa bráňa útokom. Škoda. Škoda. Však ale... Ja chcem označiť hráča a nejde mi to. Viem, že medzerníkom, ale... Nie. Dobre, dobre. Do prdele. Preč, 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 preč. To nie, ja to vyhrám, hej? Ja to ešte... Poď, poď. 50 sekúnd, to vyhrám. Ja to vyhrám ešte. To je nič ešte. Čo? Nič nehráte, USA. Ale Kriste, pane, veď. Sučí, to je suchý, ty somár. Poď, hosa! Ježiš, skoro. Poď! Poďme ešte 3 góly, pohodičke dáme. Dáme ešte 3 góličky, poď. Pohodička, aha, jak nám to ide. Po 3, poď. Ale, 3 góličky. Pohoda, ešte aj 4 dám, poď. To dáme, pohode to vyhrám, aha. 13 sekúnd, bám. Poď, ľudia, my to vyhráme. Pozrite, my to vyhráme, aha. No, poď, aha, 5. Ja sa na to ani nemôžem povedať. To je hanba toto. My sme vyhrali. Reálne sme vyhrali nad USA. Prvý zápas náš. Prvý zápas som tu prohral 8-5. 92 strel na bránu. Na mňa urve tu. To je v prdeli toto. Ľudia, nemám slov. Normálne ja nemám slov. Prehral som 5-8, dobre. To bol prvý zápas, no. Ako normálne smutný som. Teraz keby ma zastavil nejaký z RTVS, tak ako ja mu poviem, že ako chlapče môj, ja neviem, toto, taká smola toto, aha, 5-8, to nie je zle. Hráme s Veľkou Britániou, dali sme gol teraz, 4-1, škoda, že ja to nemôžem povedať, že sme vyhrali. Ľudia moji, ničto, na budúce hráme s Fínmi. Tam musíme vyhrať, aj keby, ja neviem, vláza nepadali na zem. Ďakujem krásne, že ste si pozreli zápasík. Dúfam, že si túto minisériu užijeme. Bude to taká limitovaná, keďže chcem odohrať len tie zápasy, ktoré sme reálne hrali. No a ak sa vám video páčilo, dajte like. Aj keď som prehral, dajte ho tam, prosím. Ja som sa snažil. Ja som sa naozaj snažil. Zazdieľajte, keď tak budem veľmi rád. Keď tak bachnite odberiček, nezabudnite na zvonček. Ciki caki, ciki cak, ahoj.